čo má byť? A usmej sa. A ďalšič má byť. A ďalšič má byť. Zväčšie žiaľky iba Matúša. Hej, kameru iba Matúša. Tu cukňáci, more, prečo to dávajú? To čo má byť? Hej, však ľudíte stade. Je to more Matúša. Treba na... Počkaj, ja budem držať. Daj mu maslu. Matúš, nejak znič tú silonku. Znič tú silonku, Matúš, nejako ju prekusni, alebo dačo také. Hej, ju prekusni, zrob dziru. No však hej, presne. Zrob dziru. Kamaráti, písa, čo sa robí na doraste, ukážeš im fotku. Prekusnite to. Nechápe, prečo si neprekusnú dieru. Zrob mu poriadne. Matúš, tu sa pozeraj. Počkaj, teraz